Peťka ideme dať. Tieto, čo sú tieto pevnejšie. Takto. Držte na palce. Neviem, či nájdem odvahu ísť prvý. Niečo držím, takže je to lepšie. Hej, držím sa sám seba. Dobre, tak tu sa ma bohovo utešil. Tak sa ukáž. A takto s tým komínom ešte. No tak to bolo šílené. Peťo, drž sa. Vlastne budeš sa držať sám seba. Super rýchlo. 3 sekundy trvá. Peťo, ideš! No. Ja tu hrám super, potrúfam raz, dobre. O to sa kune. Výborne. Ťa zapnem. Ako sa voláš? Peter. Peter, ja som Paťo. A Peter, ešte jeden za tebou. Tu už si tretí. Ja sa predtým bol tápka. Jaj, tu si takto za sebou. Ale dal to. Ale Dobre, môžeš ísť za mňou, Peťo? Toto je jak na ferate. Hop. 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 Si bol niekedy na ferate? Na ferate nie, ale... Máš základný kurz skoro za sebou, vidíš. Tak sa prepínaš. Dobre. Prepnem si ťa sem. Dopínam ťa od komína. Už si istený o zoskokovú lávku. Ideme si to vysvetliť. Už si zaistený o tú lávku, potom si prejdeme na ten stred tej lávky. Následne ja si ťa zapnem do zoskokového lana, odopnem ťa od lávky a presunieme sa na tie dve značky. Ľavá noha, pravá noha. Keď si všimneš, ľavá strana je trošku skosená, tam ti pôjde noha mierne cez ranu. Rozdýchame sa tam a potom bude nasledovať odpočítanie 3, 2, 1, jump. Na slovo jump
sa musíš poriadne od tejto ľavej nohy odraziť čo najďalej, s tým, že hlavu drž na horizont, ako skáču parašutisti, vieš, že oni skočia a tú hlavu drží hore. Ak zakloníš, tak spravíš rotáciu. A výjdi. A ideme počítať. 3, 2, 1, jump! O piči! Utekám. To by bolel teraz. No, ďaleko by si nedopadol. No to nie. Dobre. Už len pozeraj pred seba, už dozadu nemusíš pozerať. Zaistený. Zaistený. Odistný od lávky. Odistený. Odistený. No. Dobre, môžeme sa presunúť na tie značky. Dobre, noha je cez ránu, super. Dáme si nádych a výdych. Tuto ešte ruku ťa poprosím si daj pod ten postroj. Takto. Aha. A tuto vystri. Tak. A poďme ešte tak. Nádych a výdych. Nádych a výdych. A ideme počítať. 3, 2, 1, jump! Som len obyčajný chlap s rúbsakom na chrbte. No tak to bolo šílené. No aký bol zážitok? Super. Je to bomba, čo? Вдоль по бережку да по крутому